Áno. Ahoj, kočka, volám ti na Ahoj. Áno. Chcem sa ťa opýtať, aké máš ceny? Ešte hodinka 66, pol hodinka 50. Jasné. A kde bývaš, na bytiku, či? Byt. Byt, jasné. A rodinný dom eskort by bol problém, či? My nerobíme eskorty. Jasné. A keby som ti dal tak zo 200 €, tak čo by si pre mňa Nie. spravila? Že by si došiel? No, že zo 200 €, keby som ti dal, že by som prišiel. Viac, čo by som spravila. No, Nechápam. všakže čo by si bola za to ochotná urobiť? V rámci služieb. No, normálne by si čas zaplatil. Neviem, čo konkrétne by si chcel. Jasné, a takto sa ťa opýtam. Keby som prišiel z vetrieskou a mám tam také bukové drevo, že či by si mi ho nepoštiepala, tak keby som si zaplatil takú hodinku. Čo by som? Že či by si mi drevo nepoštiepala, vieš, že by som si normálne zaplatil. To je ako, čo si tak zbláznila, alebo čo? Hodinku, vieš? Som ja voláka robotnička. Že normálne za 3 Určite nie, zabudni. hodiny by si mi poštiepala drevo a za 15 minút by som sa odbavil. Nie? Si pomýlil číslo, alebo čo? Nedalo by sa tak dohodnúť? No určite nie. Ty koks.